Motorka v mojom ponímaní nie je pre každého. Robí to veľa ľudí? Robia to zo začiatku, áno, veľa. Ja padám. A polskí kamionisti, vieš, z jednej strany na druhú. A už ste asi vyspravili taký fail? Prečo mi to nejde? Prečo? Čo robím zle? Odkedy je vykúkni pridaj? Nohy sa ti dvíhajú od súpačiek dozadu, ruky letia. Ono to funguje, fakt to funguje. Či je to teraz tak, že akože inak? Tým šoférom som sa bál aj pozrieť do očí, lebo tí si museli myslieť, že čo ti tento inštruktor tu na dovolí. Pomýlil si brzdu s plynom. Čaute, my sme tu s ďalším dielom Kilometrov zážitkov a máme dnes pre vás takú viacej easy tému. Minule sme sa bavili o sexuálnom obťažovaní a ak ste naše videjko ešte stále nevideli, nájdete ho na YouTubeovom kanáli Autoškola Gonda _SK. Bola s nami Veronika Smolková, ale teraz ja by som rád privítal dvoch chalanov, ktorí sú inštruktori v autoškole. Je to Jožo a je to Kubo. Čaute. A tá easy téma viacej bude taká, že aký bizár zažili za svoju prax, pretože Jožo robí v autoškole zhruba 7 rokov, sa venuje výučbe, Kubo zhruba 4 roky. Čiže určite ste niečo také zažili, tak som teda zvedavý, že aký bol teda nejaký bizár, podľa mňa sa dobre zabavíme, čo sa vám postávalo. A tak dojdete prvý. Ja by som chcel len povedať, že sme tu spomínali Veroniku, Veronika bola akurát moja žiačka. Aha. Chcem sa pochváliť s tým. Okay, dobre. takže dúfajme, že ju úspešne ukončíme a naučíme šoferovať. Už je to ide dobre. Tak v povolaní, alebo teda v zamestnaní, alebo v práci inštruktora zažijeme kopec srandy. Je to aj úsmevné situácie, zažijeme aj trošku ťažšie situácie. Určite sme niekedy aj my zlyhali, ale samozrejme je tam kopec srandy. Ja nikdy nezabudnem na situáciu, keď moji žiaci aj na nejakej 6. 7. jazde poviem im, že dobre, uvoľníme ručnú brzdu, alebo teda parkovaciu brzdu a pozerajú, hľadajú, stlačajú, ťahajú hore, stlačajú, nič. Nikdy ich nenapadne stlačiť aj ten brzdový pedál. Aha. Tam im to píše, hovorím, pozri, čo tam píše, pozerajú do toho. Vždycky strávime s nejakými žiakmi normálne, že 10 minút tým, aby dali dole parkovaciu brzdu, alebo ručnú. Aha, a vidíš pri tom akože taká automatika. A normálne, že na 6. 7. jazdu, to nie je, že prvýkrát a potom ja tam sedím. A tak akože tak sa posmievkam a oni, a prečo mi to nejde? Prečo? Čo robím zle? No pozri si, prečítaj si na palubovke, čo ti tam píše. Aha, jasné, tak už potom to ide, potom sa rozbehne. A robí to veľa ľudí? Robia to zo začiatku, áno, veľa. Zo začiatku majú s tým problém, tú elektronickú brzdu, lebo neviem ako to je na teórii, lebo ja osobne teóriu neučím. Či sa tam učí ešte, teda asi sa tam spomína aj elektronická parkovacia brzda, ako sa dáva dole, ale myslím si, že viacero tých žiakov, tých detí je zvyknutých ešte tak na takú tú manuálnu pákovú. Že to vedia, hej? Ale bojujú aj s ňou. Bojujú aj s tým čudlíkom tam zatlačiť. Najmä keď to ostane hore zaseknuté. Áno. Zatiahnu tak úplne, že na doraz a potom ako to ide dolu. Boja sa toho. Boja sa, či pokazia, či to neotrhnú. Hovorím, nie, to neotrhnete, to je oceľ, to nepovolí. A ináč, teraz ma napadla tá elektronická brzda, keď zaradíš jednotku a chceš sa rozbehnúť, on sa nepovolí sama? Ja mám také auto, nie na každom. Nie na každom. Vo mne sa to povolí, že jednoducho, keď si tam cvaknem jednotku, púšťam spojku, auto sa chce pohnúť a zrazu už počujem, to sa to povolí a idem. Niekedy to spraví, aj na mojom aktuálne aute to spraví, ale nevždy. No dobre. No, potom druhá taká sranda je, keď sa snažia vypnúť smerovku. A čo tam máš klasický trojblík? Aha. A teraz ideš doprava, zapnutá smerovka doprava, vybočíme, smerovka sa nevypne, vypnite smerovku, klik po nej, samozrejme klikne sa dolu, ide trojblík doľava, tak si dá smerovku do spodu, idem doprava a zhruba nejakých 20 metrov potom ideš doľava, doprava. A na Vianoce čo? Však na Vianoce to je pekné. Hej, ale ako polskí kamionisti, vieš, z jednej strany na druhú, keď ti ďakujú. No a potom ty ako inštruktor potom sleduješ tú situáciu tých aut za tebou, tak normálne všetky auta spomalujú, vzdialujú sa, že nevieš, čo ideš spraviť. Vieš, či doprava, či doľava, presne. Ono už celkovo ten nápis v autoškole, že niektorých evokuje, že buď si teda naozaj držím ten odstup a dávam pozor, alebo pre niektorých je to 11. príkaz, že autoškolu predbehnúť musím. Ja musím, tak to tiež nie je akože úplne stoj, čo stoj, seď, čo seď. Dobre, a taký nejaký úplne, že bizár, mali ste dačo? S motorkou...
No ty robíš aj motorky, teda vlastne, to je gro toho, čo ty robíš, celý rok. Áno, to je ten primár a teraz keď je zima, tak si zakuríš v aute, ale to dobre, tak daj, čo sa ti stalo, ja neviem. Z motorkou asi taký najväčší bizar bol, keď mladý chalan, čerstvá 18 na krku, sa rozhodol, že keď mu hovorím, že ideme do križovatky, dáme prednosť, takže asi to nie je zhruba najlepší nápad, že ja ho to zle učím, tak sa rozhodol to strihnúť pomedzi rozbehnutý kamión z jednej strany a rozbehnutú Octaviu z druhej strany. A vošli sme do stredu, a s tým, že ja mám v podstate iba spojku a brzdu, ja nemám tam plyn, takže sme tam ostali nie že stáť, ale našťastie sme sa stiahli tak nabok, že chalan zareagoval cez komunikátor, že nezamrzol, že poď na kraj a zastaň. Tým šoférom som sa bál aj pozrieť do očí, lebo tí si museli myslieť, že čo ti tento inštruktor tu na dovolí, no ale sám som to už nečakal, že priznám sa čestne, že my sme zastávali, som už maličky išiel zložiť nohy preventívne ešte do začiatku a zrazu tam brát, tak bol som rád, že som ostal sedieť na sedačke a to sme... To som sa nechcel spýtať, či ťa už niekedy niekto vytratil zo sedačky. Nie, ale bol jeden veľmi blízko k tomu, keď som mu povieš, že namiesto toho, aby že spomal pribrzdí si, tak on to pochopil tak, že vykúkni do zákruty, že či vidíš, či môžeš odbočovať doľava. On pochopil, vykúkni, že má kýchnúť na plyn. Takže vtedy som prvýkrát zažil ten pocit, že nohy sa ti dvíhajú od súpačiek dozadu, ruky letia. Ešte predtým som videl spätne, že za nami je nejaká Scania, takže pekný nárazník zo Scanie sa len blížil. Čo som si hovoril, odkedy je vykúkni, pridaj. Ja aj prepáč, ja som to. Týmto pozdravujem. Dobre. Keď sa tam náhodou uvidíte, nerobte si z toho nič. A už ťa vyspravili taký fail, že akože to maslo bolo na tvojej hlave a akože vyšla z toho nejaká taká, no, ako dobre, no však, ako teraz sa na tom človek smeje, ale vtedy akože asi by si ti človek krvi nedorezal, keď ťa idú stratiť z motorky, alebo tam behne ti voľa do križovatky. Toto bolo také, že v podstate teraz hneď ma nenapadne, akože určite som vysvetlil aj ja niečo, ale ja tak... Chalani nič nespravili, oni sú akože kvalitka. Prdli ste si niekedy pri Žiakovi v aute? Čo? To ma napadlo. Nie? To vydržíš? To nie. Ty kokos, krče, ale hej, nedáš. Tak my si môžeme, vieš, zastavíme si na pumpe, alebo tak, kde domov sa odvezieme, ideme si skočiť, keď príde ozaj tá kríza, tak to musíš nejak vyriešiť, jasné, že ťa nebudeš, lebo potom celý spotený, viacej ako ten žiak. Ale vieš čo, hej, ale až... Ale to je na motorke si to môžeš počkať, ale až po žiakovi v aute. Najprv bol on, pozrel, pardon. Tak som kontroloval, že proste... Hej, to ste tak pokecali, hej, akože, že... Potom som sa pýtal, prečo trúbi. Dobre, ty kokos, no dobre. Lebo však to sú také bežné veci, čo ma to teraz len tak akože napadlo. Na motorke ako ty, keď si vzadu, tak to je pohode. To si nikto zozal, keby ten žiak pre tebou... Tak nie, to asi... To by si asi všimol. To sa vyvietá. Máš nosíš otvorenú, musíš zavretú? Zavretú. To je, aj kvôli tomu to je to dobré. Jasné, a zároveň ešte aj tvár, vieš. Hej, dobre, okej. Čo vás ešte napadlo také, že čo sa vám stalo, alebo ste počuli nejakú, akože, že niekedy kamarátovi môjho kamaráta, hej, že sa stalo niečo také? Ale čo by som sa opýtať mene kamaráta, hej? Áno, to nejde o mňa, ale mene kamaráta sa chcem spýtať, alebo mu sa stalo? A mne sa stáva, nie že bežne, ale tak ako sa to stáva aj žiakom, že poviem doprava, ideme doľava. Že strany, hej? Že strany, a ja si keď som zadúmaný, tak tiež poviem doprava, myslím doľava. A on začne odbočovať, ja mu vtedy strhnem volant, že čo je? A veď ste povedali aj vlastne, áno, prepáč. Áno, že je to také, že niekedy zaskočíme aj my toho žiaka, tým, že si fakt pomýlime, alebo proste máme už myšlienku nejakej ďalšej zákruty alebo križovatky, tak poviem opačný smer a potom ja sa zasiahnem do toho vedenia nechtielno. Tak sa stáva také. No, už celkom sranda bola, však na tej motorke leto osy hmyz, hej. S chalanom sme išli tiež, chalan akože veľký chlap, doslova veľký chlap. Išli sme, on tak flegmaticky mi hovorí do komunikátora, že Jožo, prosím ťa, môžeme zastať na chvíľu? A videl som, že predtým, že tak ušťaľal ruku, že sa občas poškrabe, tak môžeme zastať, verím jasné, že prečo, čo sa deje? No vieš, behám po tričko osa, pod bundu, a už tak 4-5 krát ma tak bodla, tak rád by som si to aspoň skontroloval. Verím jasné, zastaň. Ale to bral zodpovedne. Hej, akože zastali sme pekne, ale mi verím, teraz chvíľu, počkáme, či nedostanem šok.
Pozerám na neho. Olympijský? Čo? Nie, našťastie nie, ale už sa ti stalo, že ťa nie, tak práve preto šakám. Ako Floyd môže ak cíp, že... Ja som teraz na ňo pozeral aj no okej, ale tak ja tu nemám nič, čím by som ťa akože zachránil, však to bežne nenosíš. Aj, jasné. Sférou pri sebe. Tak uvidíme. Uvidíme, že čo bude. A po 3 minútach. A pole. Aspoň bol nad vecou. Hej, ale... A ináč akože tie osy sú nepríjemné, fakt, ak to mám aj ja zažitek svoj, že ťa to doštipe a to kým stihneš zastaviť tak akože ten masaker niekedy len sa biješ a no... Väčšinou netrafíš. A iba čakáš, kedy to príde znova. Áno, presne tak. No, to sú také nepríjemné veci. Ja hrám niekedy s mojimi žiakmi súťaž o 50 centov každá trafená jama. Tak im hovorím, že no, tvoje vodičák nebude stáť toľko a toľko, ale dobre, dneska si dávame pozor na výtulky, kanále, obchádzame, každý je 50 centov. No, tak niekedy, a to máš nízke taxi? Nízke, no. Niekedy, ale niekedy tú 50-ku by som vyrobil. Padíka, akože za jazdu? Ty kokos. O tak niekedy nemáš také nízke taxi. Ale to zase ako vieš, to zase ako, že slovenská správa ciest. On není hamižný, on veľa, vieš. Ale tak to má za slovenská správa ciest aj trošku alebo teda správca tej cesty, lebo však to môže byť na miesto alebo ktokoľvek. Ale hej, no zase ako z druhej strany, keď si celkom rád, že to vôbec nejak ukočíruješ zatiaľ to auto, tak nejdeš sa asi vyhýbať výtulkom a týmto veciam, to už je ten... Áno, to už potom. To už je ten level up, hej. Na čo je dobrý slalom na cvičisku, hej? Na slovenské cesty. Aha, na slovenské cesty. Aha, dobre. Máme to dobrý slalom. Áno, príslovie na slovenské cesty. A zase jeden náš kolega mal také dobré porekadlo na to, že čo sa žiakov zvykol pýtať, že keď mu chytili poklopy z kanálov, sa hambíš? Už nie, prečo? Že po kanále chodíš. Ja. Dobre, ďalšie. Ono to funguje. No, fakt to funguje. No. Akože keď toto sa spýtaš takto, tak ono to fakt funguje. Už na ďalší kanál už si dávajú pozor. Áno. Budeme ja používať. Super. Dobre, takže chalani sa aj zlepšia. Už si to dávajú know-how jeden druhému. Tak Jožko je predsa len skúsenejší inštruktor. Aj odjazdené od toho veľa, ale tak hlavne na motorke. No dobre, a čo sa týka žiakov, ktorí vám chodia, a sú akože, jak to vnímate, že sú takí, že akože čím ďalej tým toho vedia viac a že sú takí zbehlejší, že vedia, že do čoho idú, alebo z druhej strany sú takí ako keby, že musím vysvetľovať ako keby pre teba také základné veci. Lebo to bolo kedysi, že ja som išiel robiť vodičák na motorku, že ja som vedel jazdiť, lebo vieš, že sme sa vozili. A keď som išiel robiť vodičák na auto, tak tiež už som vedel na aute, lebo už sme behali autom, vieš. Na čierno, ale že či je to teraz tak, že akože inak? Toto sa vystrihne, hej, časť. Prečo? No tak... Už mi chce strihať, bude odchádza. No počkaj, dopni si mikrofón. Prečo? Tak ak to poviem tak, hej, že motorka v mojom ponímaní nie je pre každého. Hej, a bohužiaľ teraz sa motorka stala veľkým trendom. Aha. Čiže aj ľudia, to nevadí, že nemajú skúsenosti, že príde, že v živote som nejazdil, ale chcem a chce sa voziť, chce potom ďalej robiť, ale skôr to, že prídu ľudia, ktorí, ja si to spravím, čo. Tak toto je také, že aj sa s takým človekom nie, že robí zle, ale nebere tie veci tak, ako by si možno ty chcel mu to odovzdať. Aha. A on to stále bere jedným uchom, druhým von. A druhá vec, že už v dnešnej dobe tí motorkári, tak akože srdciari vymierajú, že už postávajú užívateľia motoriek. Aha. Je oblečenie, katalóg, strana 45, 46, 47, motorka všetko najlepšia, jaká sa dá zohnať. A tie schopnosti dopasujeme? Tam už nepotrebuješ potom, tam stačí sa vedieť pohnúť, zabrzdiť a zložiť nohy. Hej, už tie elektroniky v tých motorkách je dosť. To je pravda, hej, mne už zase akože skôr chodia na kurzy ľudia, ktorí už akože ten vodičák majú, ale to je teda, že ten súrový materiál, ktorý ti chodí, tak je taký akože rôznorodejší a taký, že ako keby nazvime to, že menej vhodný na opracovanie? Vieš čo, poviem to tak, keď sa chce, tak sa dá. Hej, áno, to je pravda. Poviem to tak, že keď sa chce, tak sa dá. To je pravda. A v autách? Ako to je v autách? Má to byť veselý. Z ktorej strany to zoberieš, vieš? Tým, že nerobím to ešte dlho, robím to 4. rok, tak nemôžem úplne zhodnotiť, ale keď hodnotím seba, keď som si ja robil pred 20 rokmi vodičák alebo viac to je, myslím si, že som k tomu inak pristupoval, ako k tomu pristupujú dnešné deti, dnešná mládež. Veľmi málo žiakov si to vie v podstate dotiahnuť alebo vyriešiť sám. Veľmi sa do toho pletú rodičia, majú zlé návyky od rodičov,
Nie je zle. To už ideme do inej témy. Skúsení. Myslia si niektorí, že sú veľmi skúsení a že už môžu zo začiatku nevedia jazdiť 30-ková. A to ja som sa tiež myslel, že však ja už viem. No to už také blbosti sa to robili. No jasne, to je pravda. Čiže ja sa tiež priznávam, ja som bol úplne taký istý. No dobre, okej, super. Takže... No aký bol rozdiel? My sme sa vozili na MBčkách. No to je pravda, to má 31 kW. No a teraz máš 300 kW. V8 len taký fukot. Úplne iná situácia. Odišiel ti niekedy žiak s autom sám? Že nejak, že kam ideš more a si ho naháňal? Jo, to nie, ale teraz mi napadla jedna. Daj. Boli sme na cvičisku aj s kolegom, na autocvičisku, tak máme tam povolené už tiež pred skúškami zdržiavať sa mimo auta, nech si to vyskúšajú sami. No, bohužiaľ žiak si pomýlil, ukazoval som mu, že tu na tomto mieste zastav za kolegom, pomýlil si brzdu s plynom. Ty kokso. Ja snažil som sa zastaviť to auto, nebol to dobrý nápad. Okej, no, ty kokso, si užijete teda. Dobre. No čo, ešte raz čo napadá? Mne to takto zvykle raz jedna žiačka, tiež tu na cvičisku kolegovi cúvalo auto. Chalan si takto isto na Fajron do poslednej garáže pomýlil plyn s brzdou, čiže si iba videl, ako sa zadok auto zdvihol. Baba sa otáčala, už jej nevychádzali tak oblúčik. Zastala, pozerala sa na to auto, ktoré videla, že cúva kvázi na nás, aj na kolegu, aj na mňa. A smeroval ešte aj ku nej a ja padám. A zvalila sa celou motorkou na to, že už to neudržala na nohe. Ja padám, hej? Ja bol som zlatá, ale dala vedieť, ja padám, áno, už padám. Dobre, tak keď to tak počúvam, ste si celkom užili. Ak ste si užili aj vy niečo v autoškole srandovné, určite nám to napíšte. Aj táto téma bola od vás, ktorá nám prišla na kilometre_autoškolagonda.sk. Čiže za to vám veľmi ďakujeme a ak vás nápadnú ďalšie témy do našich rozhovorov a chcete sa o nich pobaviť na YouTube, ja si opäť pozvem zase z nejakých zaujímavých hostí a uvidíme sa pri ďalšom diele Kilometrov zážitkov. Zatiaľ, čaute. Čaute. Ahoj.